čo je to e-kasa, virtuálna registračná pokladnica. A kedy príde e-faktúra? Ak podnikáte na Slovensku a prijímate hotovosť, pojmu e-kasa sa nevyhnete. Nie je to jeden konkrétny prístroj, je to celý systém online napojenia na finančnú správu. V čom je teda rozdiel? Pod e-kasu spadajú dve riešenia. ORP, alebo online registračná pokladnica. Ide teda o tlačereň bločkov, ktorá má okrem firmeru svojho výrobcu aj certifikované HDU alebo chránené dátové úložisko priamo v zariadení. Je prepojené s portálom finančnej správy cez internet a de facto aj v prípade, keď vám vypadne internet, pokladnica bloček stále vytlačí a uloží si ho k sebe do HDU. Ako náhle sa signál obnoví, všetky bločky odošle naraz štátu. Druhé riešenie je virtuálna registračná pokladnica. Je to aplikácia od štátu, ktorú si spustíte v mobile alebo na svojom počítači. Na rozdiel od klasickej pokladnice, VRP bez internetu vôbec nefunguje. Teda ak nemáte signál, bločík nevystavíte. Všetky dáta sú uložené priamo na serveroch finančnej správy a nie u vás. Toto riešenie je pre tých, ktorí vystavia pár bločkov denne. A čo je to tá e-faktúra? Na rozdiel od e-kasy, ktorá rieši nákupy bežných ľudí v hotovosti, e-faktúra sa zameriava na faktúry medzi firmami a smerom k štátnym inštitúciám. Dôležité upozornenie. E-faktúra nie je len PDF, ktoré sa zasiela e-mailom. Je to štrukturovaný elektronický dokument vo formáte XML, ktorý vie automaticky spracovať váš systém. Technicky bude postavená na európskych štandardoch siete PEPOL s prispôsobením na slovenské podmienky. Faktúry budú musieť mať jednotný dátový formát, aby si rôzne účtovné systémy a štát vzájomne rozumeli, bez ohľadu na to, aký software používate. Štát tak zaeviduje dáta z vašej faktúry už v momente jej vyhotovenia, teda skôr, než ju odošlete svojmu odberateľovi. Kto má povinnosť a odkedy? Od 1. januára 2027. Povinnosť vystavať e-faktúru sa bude týkať zatiaľ platiteľov DPH. Ale pozor, povinnosť e-faktúru prijímať majú všetky zdaniteľné osoby, teda aj neplatitelia DPH. Čo príde teda v roku 2027? No od 1. júla 2030 sa povinnosť rozšíri aj na cezhraničné transakcie. A zároveň sa úplne zruší povinnosť podávať kontrolný výkaz k DPH. To je pre každého podnikateľa konkrétna administratívna úľava. Čo to teda v praxi znamená? E-kasa zostáva základným systémom pre hotovosť. Virtuálna registračná pokladnica je bezplatná verzia v aplikácii a e-faktúra bude nový digitálny štandard pre fakturáciu medzi firmami a na jej príjem sa musí pripravať každý jeden podnikateľ a nie len platiteľ DPH. Tak si to preto nenechávate na poslednú chvíľu.